Dobre, vyzerám. Ahoj! Takže raz, dva, tri, štart. Ahoj. Ahoj, Karol Alaba. Ahoj, Martin Bugár. Sme tu druhýkrát a dnešná téma je... Prečo sa prezentovať na webe a akým spôsobom sa prezentovať na webe. Urobíme taký rešerš histórie, respektíve toho, že ako sa to vyvíjalo na Slovensku. Čiže ako sa to vyvíjalo na Slovensku? No, tak 10-12 rokov dozadu tu boli jednoznačne zlaté stránky, papierový katalóg, virtuál monopol. Každá firma, ktorá chcela na trhu, aby oni zákazníci vedeli, museli v zlatých stránkach. Dobre, na čo využívali ľudia zlaté stránky? Aby hľadali kontakty na firmy. Jasne, čiže potreboval som údržbára, tak som si vyhľadal v papierovom zlatých stránkach. Dneska reálne mám zlaté stránky pod monitorom. Je tak? No a ja ich osobne mám v okne, aby som mal záložku, aby nebuchalo okno. Takže na to sú super. Teraz zlaté stránky. Niekedy pred 6-7 rokmi boli na vrchole zase internetové katalógy, ktoré, aké poznáme, Centrum, AZ, Zoznam, a potom tu boli také slovenské menšie katalógy, ako bol Super Zoznam, ako boli... A iné, jasné, bolo veľa. Prečo to boli tie katalógy? Pretože to bolo najjednoduchšie pre ľudí, lebo už sa začínal internet troška viacej dostávať do popredia. Penetrácia bola niekde na úrovni nejakých 35-40%. A ľudia začínali využívať internet na vyhľadávanie informácií. Prestali používať staré žlté stránky, kde boli tie informácie, začali vyhľadávať cez tieto katalógy. To bol tzv. Katalógový biznis. Takže vlastne ľudia už boli na internete, ale neboli na internete ešte tie firmy, nemali vlastné webové stránky, preto sa zapisovali do týchto katalógov, aby tam boli dohľadateľné. Hej, bolo to tak, bol to taký jednoduchý záznam, kde... Vlastne on stále ešte funguje. Jasné. No, všetky tie katalógy ešte fungujú, reálne robia nejaký biznis, ale ten biznis stagnuje a ide smerom dole. No. Potom čo? Po tých katalógoch si ľudia začali uvedomovať, že internet je významný nástroj a že ho potrebujú nejakým spôsobom lepšie začať využívať. Vstúpala penetrácia internetu a tým pádom ľudia začali rozmýšľať nad tým, že ako inak by sa dal využiť internet, ako len mať nejaký zápis katalógu. Čiže čo začali ľudia robiť? Ľudia len v spoločnosti začali budovať svoje webové stránky a niekedy 2-3 roky dozadu sa už stalo to, že vlastne firmy majú webové stránky, majú svoje webové sídla. K dnešnému dňu je to viac ako 300 000 registrovaných domén na Slovensku. Nie každá je firemná, ale je to už celkom zaujímavé množstvo firiem, ktoré tie webové stránky má alebo bude si ich budovať. No ale ľudia sa zmenili. Ľudia už nehľadajú len na tom Google, ale v dnešnej dobe na tom internete strávia čas trochu inak. Respektíve ešte sme preskočili to, ako ľudia začali si tvoriť tie webové stránky, následne začali výrazne viacej využívať vyhľadávač ako nejaký zdroj informácií a to začali robiť cez Google. Google má na Slovensku veľkú dominanciu, je to viac ako 95% ľudí, ktorí sú na slovenskom internete a vyhľadávajú cez Google. Správne. To, čo si už ty spomínal, dnes reálne ľudia už nerobia alebo nepoužívajú internet len na podnikanie alebo na vyhľadávanie informácií, ale reálne ho začínajú využívať aj ako zábavu, ako zdroj informácií, zábavu a tak ďalej. A na to začali využívať rôzne sociálne siete, rôzne služby, ktoré im prinášali naozaj nové možnosti, ako treba YouTube, Facebook a tak ďalej. A o tom svedčí zmena toho, ako začali ľudia využívať internet. A už to internet nie je len o tom, že ho majú ľudia v práci, ale reálne ho majú už aj doma, čiže už je väčší pomer pripojení je z domu ako z práce a ľudia sa o mnoho viacej zabávajú na tom internete. To je pravda, no a dnešným dňom je na slovenskom internete viac ako 3 milióny ľudí mesačne, čo tak asi každý, kto je gramotný, vie písať, na ten internet raz mesačne ide a to znamená, ak mi nejaký zákazník povie, ja nepotrebujem webovú stránku na internete, nie sú moji zákazníci, tak sa mi tomu skutočne nechce veriť. No.
Mám veľmi podobné skúsenosti. Je veľa klientov, ktorí ešte internetu neveria, pretože si myslia, že naozaj sa už ešte nevyužíva na to, ako sa využíva v iných krajinách, kde má ten internet lepšiu históriu aj čo sa týka toho podnikania na internete. Ale začína sa to meniť, začínajú ľudia o mnoho viacej pozitívne reagovať na to, že už by som mal byť aj ja na internete, ja by som chcel sa tam vidieť, chcem byť na tom Google, chcem byť na tom Facebooku, pomôžte mi, ako to mám robiť a tak ďalej. Čiže toto je tá úloha, ktorú máme my dvaja a snažíme sa ľuďom pomáhať byť efektívni v rámci internetu. A ako byť na tom internete, ako mať svoju vlastne webovú prezentáciu, webové sídlo, taký moderný názov teraz, je to buď mať nejakú jednostránkový web, ktorý má základné informácie, kde vás ľudia nájdú, čo robíte, ako sa k vám dostanú kontakt na vás, alebo je to o nejakej komplexnejšej stránke, ktorá vlastne obhospodári všetko o vás, o vašich službách. Alebo je ďalšia možnosť mať e-shop a o týchto všetkých možnostiach a ako si vytvárať buď e-shopy, webové stránky, sa porozprávame v našom ďalšom videjku, kde vám predstavíme všetky možnosti. Takže ďakujem za pozornosť. Ahoj, učí sa s vami Martin Bugár a Karol Aloda. Ahoj.